Už takmer dekádu je súčasťou Medzinárodného kultúrneho festivalu Tajomná Levoča aj festival väžovej hudby, ktorému do jubilejnej desiatky už veľa nechýba. Ten festival sme začali značne pred koronou, je písaný 9. ročník na Biltenoch. Myslím, že už rok predtým sme zahrali tak pokusne, že boli najprv chlapci z Poľska a my. No a neskôr sme postupne pridávali, takže nech to bude tak, že je to 9. ročník, že tieto súbory sú tu pravidelne tých 9 rokov. Myslím si, že keď pán Tomko začal s týmto festivalom, tak my sme boli jedni z prvých, ktorý oslovil. Tak si myslím, že sme boli tu stále. To znamená 9. krát. Ako prezradil jeho zakladateľ, nápad zrealizovať takýto festival práve tu v Levoči sa v ňom rodil v čase intenzívneho a hĺbavého zamyslenia. Ráno sa budím dosť skoro a potom čo s takým skorým ránom o 4. tak potom rozmýšľam, čo by sa dalo ešte vymyslieť, aby to bolo zaujímavé. A keďže atmosféra tohoto balkóna je neopakovateľná, tuto znie ozaj dobre a tým, že to nie je až veľmi vysoké, tak je vlastne ešte aj kontakt s diváctvom a s poslucháctvom. Festival tohto roku otváral jeho najmladší účastník zo skupenie Dikobraz z Banskej Bystrice. My sa veľmi radi zase po roku vraciame sem do Levoče, máme tento festival veľmi radi. Veľmi sa tešíme vlastne aj na výročie v stredu, 35. výročie Brasko Legia. Vždy tu hrávame v rámci toho týždňa, toho festivalu, každý zvlášť, takto sa stretneme všetci naraz a budeme aj spolu hrať. Veľmi sa tešíme. V poradí druhým brazoskupením, ktoré svojou produkciou rozsýbalo nejedného diváka či okoloidúceho, boli prešovskí trubači. Levočský festival väžovej hudby je jedinečný v tomto priestore a od samého začiatku si niesie aj prívlastok medzinárodný. Vďaka pánu Peťovi Slavikovi, ktorý bude hrať v piatok so svojím zoskupením, tak som vlastne sa dozvedel o týchto ľuďoch, dal mi kontakt na nich a ja som sa toho hneď chytil. Poliaci sú z Kielcu, no a čo sa týka priateľov z Maďarska, no tak Miško. Od začiatku sme 9. krát. 9. alebo 10. Sami si nemogliśmy doliczyć, próbowaliśmy, od którego festiwalu jesteśmy, ale jesteśmy już tyle razy tutaj, że jesteśmy tak jak w domu, także nie liczymy nawet. Co by się stało, keby was nie pozwali, albo teraz, żebyście nie mali? Chybało by wam to ta Levoča? Ano, to już jest tradycja. Już każdy, już chłopcy mi wołają, że w maju miesiące, że kiedy będzie ten festiwal, kiedy będziemy grać. To byśmy płakali, byśmy tęsknili, bo to jest fantastyczne, niesamowite wydarzenie, na które każdy z nas czekają, bo tu jest naprawdę fantastyczna, domowa wręcz atmosfera. Macie u was takie to jakieś festiwale? Až tak nie, bohužiaľ, taký festival nemáme. Chceli by sme mať. Je taký festival aj u vás v Poľsku? Nemá takého festivalu, až takého. Bardzo tego v sumie žalujeme, bo i trochę zazdrościmy tutaj. V stredu zazneli z balkóna radice v podaní hudobníkov z Miškolca aj melódie inšpirované Mozartovou malonočnou hudbou s prvkami tradičných maďarských melódií. Tohtoročný festival sa navyše konal v roku 35. výročia existencie Brass Collegia, ktorého zakladateľom a doterajším umeleckým vedúcim bol Vladimír Tomko. Ten však na slávnostnom koncerte v stredu večer, ktorého sa zúčastnilo všetkých 6 dýchových zoskupení, symbolicky odovzdal dirigentskú taktovku svojmu nástupcovi Dominikovi Gurovi. Chcem, aby to fungovalo ďalej a aby som sa nestal ja už tou brzdou, tak by som vám chcel predstaviť teraz nového umeleckého vedúceho, a to je Dominik Gura. Som presvedčený o tom, že ak by to mal robiť ktokoľvek iný okrem mňa, tak jediný človek, ktorý prípada v úvahu, je Dominik, lebo jednak je to skvelý hráč, skvelý človek a že je Levočan, toto je podstata. Čakali ste to odovzdanie taktovky aj Brass Collegia? Tak ako som trošičku čakal, ale ešte mohol počkať trošku, lebo teraz bude veľká zodpovednosť aj dýchovú hudbu mesta Levočovia sa aj Brass Collegium, aby sme to udržovali nejakým spôsobom, čo na najvyššej úrovni. Širší materiál z
tohto spoločného koncertu pre vás pripravujeme do samostatnej reportáže, ktorú odvysielame v niektorom z našich nasledujúcich vysielaní. Poľskí hudobníci, ktorí prišli na rad vo štvrtok, ponúkli okrem klasickej a dobovej hudby aj dynamickejšie swingové melódie z prvej polovice 20. storočia. Piatkovú atmosféru na námestí, kde prebiehal aj karpatský remeselný trh, svojou hudobnou produkciou umocnil brass quintet zložený z pedagógov a žiakov z Košického konzervatória na Timonovej ulici. Robíme to tak spontánne, s nadšením, že aspoň radi, že chodíme tu každý rok. Určite je to pre nás česť a zaujímavosť v našom muzikantskom živote, takže v každom prípade sme radi, že sa to deje. O finále festivalu Vežovej hudby sa ako obvykle postaralo jubilujúce domáce zoskupenie Brass Collegium. Čo vidíte na atmosféru v Levočí? Krásne hrajú? No, som veľmi prekvapená z toho, ja som ich ešte nepočula, som tu prvýkrát. Krásne. Nádherná, ja som unešená vôbec Levočov, že to nádherný mesto. Zďaleka ste prišli? Áno, z Čech. Tých, ktorí festival tohto roku nestihli, možno poteší informácia, že Vežovú hudbu z balkóna Radnice v podaní Brass Collegia si ešte môžu vypočuť, a to až do konca prázdnin, vždy v nedeľu od 11. predpoludním. Prajeme príjemný umelecký zážitok.